Vážení priatelia, maky a lišajníky sa nám vyskytujú nielen na starých konároch, kmeňoch, jabloných hrušiek alebo iných druhov, ale dokonca aj na stromkových tvaroch rybezlí egrešov, kde je potmník rybezla zlatá. Tuto vidíme, je to ojedinelý stav. Brániť sa môžeme tak, že rybezlé egreše budeme pestovať nie v takom zatienenom prostredí, ako je v tomto prípade, ale na svetlom prostredí a nebudú tam machy a lišajníky. A keď sa už objavujú, tak vás poprosím, keby ste mohli toto v novembri natrieť vápenným mliekom, 1,5 kg haseného vápna, 10 litrov vody, a potom na jar, tak počiatkom apríla, urobiť postrek kuprikolom, mednatý prípravok, ktorý takisto čistí kôru, a budeme mať krásne, zdravé egreše aj rybezlé.